Robím to takto, odkedy sa poznám. Idem stále naplno, s iným sa nerovnám. Ošľahaný skúsenosť, oškrtám každý zoznam. Ak chceš niečo zažiť, tak nečakaj a poď k nám. V boji vyhráš veľmi ľahko, ale iba vtedy, ak zaskočíš nepriateľa, ktorý není ready. Nepýtaj sa kedy, ver mi, ak tu budem navždy. Veľa z nich to skúšalo, ale toto nedá každý. Je to 100% odhodlanie, pota drina. 24, 7, 365, leto, zima. Nelutujem žiadne kroky, srdci žiadna vina. Vyrovnaný s osudom, sleduj ma jak žiarem syna. Ostatní sa prizerajú za ťa, čo ja hrám hru. Všetky sa v rukave, pozri ako hrám ju. Pre niekoho nedobytná, no ja zase dám ju. Ani si sa nenazdala, aha, celú mám ju. Obrnený minulosťou, na toto som stavaný. Nerobím si ilúzie, lekcie sú za nami. Dôkazom sú ramená, ozdobené ranami. Nepripúšťam žiadnu prehru, ostáva sa bránami. Obrnený minulosťou, na toto som stavaný. Nerobím si ilúzie, lekcie sú za nami. Dôkazom sú ramená, ozdobené ranami. Nepripúšťam žiadnu prehru, ostáva sa bránami. Všetko čo viem, naučil ma život sám. Skúsenosti svätý grál, toto mesto je môj chrám. Tvoríme spolu pár, zažili nie jeden pár. Odovzdával som mu všetko zatiaľ, čo ty si doma spal. Dostal som dar, nemením ho premrhať. Popri tom nestratil tvár, naučil sa milovať. Všetko to dobré aj zlé, čo cestou prišlo do rán. Keď polená hádzali do cesty nám z viacerých strán. Naháňam šťastie, viem, že nepríde len tak samo. Ďakujem mnohokrát za všetko, čo sa stalo. Pretože to všetko sa stať malo. Mám rád, výsledky tu zostávajú na stálo. Fakt kámo, zas mám o pár rokov viac. Keď tie tréningy sú ťažké, na boisku je to rád. Možno, že není som král, no hovorím ti naozaj. V niečo veríš a máš cieľ z more, tak to kurva správ. Obrnený minulosťou, na toto som stavaný. Nerobím si ilúzie, lekcie sú za nami. Dôkazom sú ramená, ozdobené ranami. Nepripúšťam žiadnu prehru, ostáva sa bránami. Obrnený minulosťou, na toto to som stavaný. Nerobím si ilúzie, lekcie sú za nami. Dôkazom sú ramená, ozdobené ranami. Nepripúšťam žiadnu prehru, ostáva sa bránami. When you forge a weapon, you need three things. The right metal, temperatures over 1400 degrees, and someone who wants to kill. Here in Jungle Village, we got all three.